spovedi ešte nikdy nebola. Odchrta. A nie je mi to veľmi príjemné. Je to ako v spovednici, viete? Keď nás neruší pohľad na iného človeka, sme bližšie k Bohu. Tak v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, vyspovedajte sa zo svojich hriechov a zo všetkého, čo vás trápi. Ja ani neviem, či mám nejaké hriechy. Ale všetko mi chýba. Muž, nežnosť, láska, dovolenka. Ešte aj ten brat, ani ten prad nevie. Ja tu a každý len neznášam. Ale to nehovorte, ste náhodou veľmi milá osoba. A najhoršie je, že keď prídem domov, nemám sa nikomu posťažovať. Aj rybička mi prednedávnom umrela. Zabudla som ju nakrmiť. Tá rybička ma mrzí. Chcela som si kúpiť psa, aby ma mal aspoň on rád, ale ja sa bojím, že aj on umrie, lebo ja nikdy nie som doma. Možno by ste si mali kúpiť mačku. Ja som síce na nej alergický, ale nepotrebujú až takú starostlivosť, viete? Aj tieto Vianoce som bola v práci, lebo ostatné kolegyne majú deti, tak som si to zlízla ja ako bezdetná. To ma mrzí takisto. Ale ja by som deti chcela. A prečo nemám chlapa? Čo som dáka hnusná? Nie ste hnusná, náhodou ste veľmi sympatická. Vážne si to myslím. Neotáčajte sa až do konca spovede. Ono, musíte byť otočená, aby mala spoveď význam, áno, a vyplatila. Prepáčte, oče, ale niekedy sa nekontrolujem. Najmä ke mnou lomcú tie pocity. Bože, odpusť. Tak, hotovo. Tak. Rozhrešenie vám dávať nebudem, lebo vy ste v podstate utrápená duša. Ale želám vám všetko dobré. Z celého srdca vám ďakujem, oče. Ja sa ozaj cítim lepšie. Vy ste skutočne svätý človek. Ale nebláznite, je to moje poslanie. A myslíte, že by sme si to mohli niekedy zopakovať? No, samozrejme, keď budete niekedy pociťovať potrebu sa s niekým porozprávať, som tu pre vás. Ďakujem. Ja som ešte nikdy nestretla takého dobrého človeka, ako ste vy. Z vás sa ľudskosť priam sála. Prepačte, ja... Áno, viem, prepačte celý byt.